deň, dámy a páni. Vítam vás na tlačovej besede prezídia policajného zboru a Slovenského združenia výrobcov piva a sladu. Dovolte mi, aby som osobne privítala viceprezidenta policajného zboru, Karinu Grábela. Dobrý deň, prosím. Prezidentku Slovenského združenia výrobcov piva a sladu, Juliu Žubru. Riaditeľa oddelenia bezpečnosti cesty Premavku, Milana Trošku. Dobrý deň. A cykloordinátora mesta Bratislava, Michal Fejk. Nech sa páči, ja už odovzdávam slovo viceprezidentovi policajného zboru. Vážené dámy, vážené páni, ďakujem. Dovolte mi, aby som vás privítal na tejto tlačovej besede. Ide o akciu, ktorú polícia považuje za zmysluplnú, ja len nadviažem možno na nedávnu akciu Jablko Citrón za účasti aj detí, samozrejme spolu s príslušníkmi policajného zboru. Chcem vyzdvihnúť ten fakt, že tá akcia mala veľmi úspešný dopad, hlavne v tej preventívnej oblasti vodičov, ktorí sa teda podrobovali kontrole v rámci cestnej premávky a tie deti mohli využiť svoje vedomosti a schopnosti, ale aj určité medzery, ktoré mali vo svojom vzdelaní v tej dopravnej výchove, a bolo to podľa mňa veľmi užitočné a vo vzťahu k vodičom veľmi vyzdvihuje ten preventívny dopad. Prejdem však do dopravnej nehodovosti a s dôrazom na požívanie alkoholu vodičmi v cestnej premávke. Za obdobie rokov 2008 až 2013 a respektíve hovorím, ten posledný bude neoficiálny, ale už nebude moc odlišný, plus minus nejaké jednotky. V podstate celkový počet dopravných nehôd 36. v roku 2014 je zaznamenávaný políciou na číslo 6331. Z toho dopravný nehôd pod vplyvom alkoholu 756. Čo nie sme spokojní, je celkový počet usmrtených osôb, ktorých sme zaznamenali 128. A tiež nie sme spokojní s číslom, že skutočne, kde čo sa týka zavinenia, nám zohráva úlohu alkohol, zomrelo na našich cestách 13 ľudí. Na druhom obrázku vám poskytujeme určitý pohľad za posledné roky, od roku 2008, ako to vlastne vyzerá. Celkové, hlavne, či to má stúpajúci alebo klesajúci trend, je pozitívne, že nám celkovo vlastne tieto následky pri tých dopravných nehodách klesajú, ale priznám sa, že aj polícia očakávala, že tá klesajúca krivka bude trošku smerovať rýchlejšie tým vyšším číslom. Čo je nepriaznivé a možno ten moment dávam do pozornosti, to je rok 2011, kedy vlastne stúpol počet usmrtených osôb pri dopravných nehodách v súvislosti s požitím alkoholu, a v tom došla vlastne tá legislatívna zmena a úpravou skutkovej podstaty ohrozovania pod vplyvom návykovej látky v zmysle paragrafu 289 v trestnom zákone. A v podstate aj tá spoločenská objednávka bola taká, že to vyvrcholilo vlastne aj do zmeny toho legislatívneho rámca trestnoprávnych kodexov. Celkový ten vývoj je v podstate, podľa krivky by som mohol hovoriť, že sa vyvíja priaznivo, zase smerom nadol, ale to číslo je ešte nepriaznivé. Nepriaznivé je z toho dôvodu, že vidíme tu graf s usmrtenými osobami, ale poprosím ďalší. To sú ťažko a ľahko zranené osoby a to sú stovky osôb. Určite, a myslím si, že aj celá spoločnosť veľmi správne dáva najavo svoje negatívne stanovisko, kedy zohráva tú príčinu, to požitie alkoholu vodičom, potom následky vlastne pri tých zraneniach, pretože sa to dotýka nielen tých osôb, ktoré sú tam zranené, ale aj rodinných príslušníkov, priateľov,
a vlastne celého toho sociálneho okolia. Poprosím ďalej. V podstate to, čo sme mali v tých grafoch, máme zhrnuté zhruba teraz. Vidíme tam vlastne ten klesajúci trend, ale v podstate len zrekapitulujem, že v tejto tabulke ide o podklad, ktorý vám potom dáme k dispozícii, aby ste ho mohli používať potom pri svojej práci pre informovanie verejnosti. Poprosím ďalej. To isté vidíme teda v grafe. A teraz trošku viac pozornejšie budeme hovoriť po poslednej akcii, ktorú sme oznamovali vlastne 26.6. a prebiehala 4 dní a nadväzovala na mimoriadne opatrenia s dôrazom samozrejme na požívanie alkoholu vodičmi. Tu na tej tabulke prielane vidíte, ako to vyzeralo v tých jednotlivých krajoch. Snáď len zopakujem, že polícia teda nasadila oveľa viac policajtov priamo v teréne, samozrejme aj určité technické prostriedky, k tomu sa dostaneme, presnú rekapituláciu. A takto to asi dopadlo za tie 4 dní. Môžem vám povedať, že to číslo nie je priaznivé. Napriek tomu, že jak z vašej strany, zo strany médií sa tomu venovala ozaj skutočne enormná pozornosť, stále vidíme, že na našich cestách sú niektorí jednotlivci nezodpovední a sám si teda, či už zavolám, alebo proste sa pohybujú v cestnej premávke pod vplyvom alkoholu. A žiaľ, tá kategória na 0,48 mg, alebo keď chcete jedno promilo a viac, je ešte stále tie čísla sú nie celkom priaznivé. Môžeme ísť ďalej. Tu je stručný prehľad o vlastne tých technických prostriedkoch, určitých zamerania, lebo nielen alkohol sme kontrolovali, ale kontrolovali sme príčiny, ktoré sú, alebo ktoré sa vyskytujú pri dopravných nehodách s následkami na životoch a zdraví, či už ťažko alebo ľahko zraní osôb. Vidíte to číslo zistených priestupkov, vyše 10 tisíc, takmer 11 tisíc je tiež nie celkom malé. Samozrejme, polícia, tak ako avizovala, nasadila technické prostriedky, či už na meranie rýchlosti, alebo videokamery. Poviem pár príkladov. Napríklad, nie je celkom priaznivá situácia, by som povedal, že jedna z najhorších je v Žilinskom kraji. A keď spomeniem aj okres, spomeniem okres Dolný Kubín, ten je taký vnímaný hlavne z mesiaca január, kedy tam boli dosť tragické dopravné nehody. A napriek tomu, že akcia bola ohlasovaná dopredu políciou, myslím, že celkom korektne, zo strany médií veľmi dobre interpretovaná, upozorňovaní boli vodiči v rámci využitia inštitútu objektívnej zodpovednosti. Spomeniem len dva prípady v obci 131 namerané vodičovi, druhý vodič v zápäti 111 km, 110 km za hodinu, čiže tam, kde je 50, dokonca v tom druhom prípade to bolo na 40, kde je znížená tá maximálne povolená rýchlosť. Čiže vidíte, že napriek tomu sú tí vodiči nezodpovedné a podceňujú tieto veci. A zvlášť, keď to bolo v obci, a bolo to na takom mieste, kde sú priechody prechodcov a v taký deň, kedy odchodilo vlastne základná školská dochádzka, viac detí bolo na tých uliciach a tak ďalej. Čiže je to skutočne nezodpovedné. Môžeme ísť ďalej, poprosím. Máme možno aj takú zaujímavý pohľad, ako to vyzerá vlastne podľa pohlavia s tými vinníkmi. Ženy sú v minorite. Trošku musím povedať, že za posledné roky nám stúpa ich počet, ale zatiaľ víťazí mužské pohlavie. A v objasňovaní to sú veci, ktoré nechceme hovoriť dopredu, pretože na tých prípadoch sa prebieha objasňovanie v rámci priestupkového konania, čiže po ich uzavretí v tých záverečných štatistikách, či už na pol roku, alebo na konci roka vás poznáme. A prosím to vás aj celú verejnosť. Poprosím ďalej. Pár záverov dopravy nehod
ktoré, kde sa podielal alkohol, skutočne sú to otrasné niektoré závery. A ja si myslím, že aj zo strany polície, aj zo strany kolegov, ktorí možno tu sedia so mnou, a vrátania tých nesplnených akcií, o ktorých vás oboznámia v ďalšom programe tejto tlačovej besedy, myslím si, že ešte je potrebné urobiť viacero takých preventívnych akcií, zapojiť viac možno ďalších subjektov do toho a nejakým spôsobom vytvárať takú atmosféru a to podvedomie tých našich účastníkov cestnej premávke, aby hlavne boli opatrní, ostražití, zvlášť v takom období, ako nám ide. Snáď spomeniem ešte jednu druhú vec. Po 9. sme mali mimoriadne opatrenia, tie pokračujú naďalej, až do odvolania, tak ako avizoval prezident policajného zboru. Štvordňová akcia, ktorá prebehla, tá skončila v nedeľu. Budú sa opakovať, nechcem dopredu teraz avizovať, ale pôjde o také týždne, kde v porovnaní s minulým rokom a na takých miestach zomrelo viac osôb. Najbližšie dobe, ak sa nemýlim, nás to čaká zhruba o 2-3 týždne, čiže určite bude ďalšia celoslovenská akcia, presne s tým zameraním podobným. Nemáme čo nejak zvlášť vymýšľať, keď vychádzame z analýzy z tých príčin, ktoré nám vychádzajú z toho nášho poznania a z tých našich údajov. A samozrejme, že od 1.7. nám začali opatrenia v rámci letnej turistickej sezóny, ktoré sme avizovali. Tie majú prierezovo, samozrejme, dôraz na preventívny charakter, ale aj represívny. Takisto je tam viac celoslovenských dopravno-bezpečnostných akcií, rôzneho zamerania od hromadných prepravcov, osôb, či autobusov, autokarov, až po, samozrejme, rýchlosť, nesprávny spôsob jazdy, po prípade požívania alkoholu vodičmi za volant. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne pánovi policajnému viceprezidentovi a teraz poprosím pani prezidentku Slovenského zväzu a Slovenského združenia výrobcov piva a sladu o tom, že čo je to deň zodpovednosti. Tak ďakujem veľmi pekne za slovo, ďakujem veľmi pekne, že sa tu opätovne stretávame pri tejto príležitosti, pri dni zodpovednosti. Ja len vidím tu niektoré známe tváre, len pripomeniem, že naše Slovenské združenie výrobcov piva a sladu združuje výrobcov piva a takisto aj sladovne a z hľadiska objemu vyrobeného piva predstavujeme najväčšiu profesijnú organizáciu na Slovensku. Prezentujeme tu dnes pivo ako nápoj, ktorý môže byť voľbou pre umiernenú a zodpovednú konzumáciu alkoholu. Je súčasťou moderného životného štýlu a mnohí ľudia si ho vedia naozaj vychutnať striedmo. Avšak stále sú ľudia, je skupina ľudí, hoci aj menšia, ktorí to nedokážu a na to aj neexistuje jednoduché riešenie a veľmi dobre vieme, že tento problém nevyriešime sami. Problém, ktorý nazývame nezodpovednou alebo škodlivou konzumáciou alkoholu. A práve preto, ako tu už aj pán policajný viceprezident povedal, vytváranie partnerstiev je veľmi dôležité a my sa takisto uvedomujeme, že tomuto problému môžeme čeliť len spoluprácu. Čo teda môžeme urobiť, alebo aká je situácia? Tak jednoznačne existujú právne úpravy, ktoré limitujú vek konzumácie alkoholu. Zodpovedný človek, ktorý konzumuje alkohol, by mal mať 18 a viac rokov. Takisto mali by sa dodržiavať kontroly a predpisy cestnej premávky, samozrejme to heslo, keď jazdíte, nepite. Pivovary a naši členovia, teda už 9. rok dodržiavajú samoregulačný etický kódex obchodnej komunikácie, spolupracujeme s Radou pre reklamu. Tento etický kódex ide nad rámec povinnej platnej slovenskej legislatívy. A takisto spolupracujeme so štátnou správou, s expertmi, s miestnymi komunitami, s mimovládnymi organizáciami. Dôležité je pripomenúť, že tieto aktivity, ktoré robíme, nie sú izolované aktivity len na Slovensku, ale sú to aktivity, ktoré presahujú aj hranice Slovenska, sú to aktivity celoeurópske, dokonca aj celosvetové. Ako som teda spomínala, aj zapájame sa do týchto projektov, veľa aktivít je koordinovaných aj z Bruselu, alebo je odobrovaných Bruselom. Naše projekty boli prezentované v Bruseli. Užíva.
pravidelne informujem Európsku komisiu a práve jednou z priorít Európskej komisie je povzbudzovať spoluprácu medzi viacerými partnermi, ktorých sa môže problém alkoholizmu dotýkať. A aj náš projekt Nezodpovednosti, ktorého tretí ročník tu dnes spúšťam a budeme prezentovať dnes popoludní, bude prebiehať, je aj Európskou komisiou vyzdvihovaný ako dobrý príklad pre iné krajiny. Dobrý príklad spolupráce viacerých partnerov. Takže tretí ročník Dňa zodpovednosti. Prvý ročník, ako mnohí z vás viete, bol zameraný skôr na dopady škodlivej konzumácie alkoholu na zdravie. V minulom roku druhý ročník veľmi si ceníme, že do tohto projektu vstúpil ďalší partner, prezidium policajného zboru, čiže v minulom roku sme sa sústredili na to, že naozaj ten alkohol za volant nepatrí. A tento tretí ročník sme sa rozhodli pokračovať a ďakujeme teda našim partnerom, že sa pripojili. Máme teda partnera prezidium policajného zboru, máme nového partnera oddelenie bezpečnosti cestnej premávky VC na ministerstvo dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja a takisto sme sa spojili aj s národným koordinátorom pánom Kľučkom, ktorý sa teda dnes ospravedlnil a nemôže sa tu zúčastniť, ale má tu myslím, že veľmi dôstojného zástupcu z Bratislavy. Cieľom tohto ročného projektu je totiž to, aby že alkohol za volant nepatrí, ale ten volant to nie je len volant auta, ale takisto to môže byť volant bicykla a je zodpovednosť na každom z nás, pretože alkohol v krvi cyklistu má rovnaké účinky ako v krvi vodiča motorového vozidla, nastáva tam strata pozornosti, schopnosti rýchlo reagovať a preto aj cyklista sa pod vplyvom alkoholu stáva v premávke nebezpečným jednak pre seba, ale pre iných účastníkov cestnej premávky. Takže čo sa bude diať toho 2. júla, čo sa bude dnes diať? Máme, ako skončíme túto tlačovú konferenciu, tak o 2. hodine v 8. krajských mestách Slovenska od 2. do 6. hodiny bude prebiehať policajná akcia, kde bude 18 policajných riadov po celom Slovensku, najmä na miestach, ktoré boli identifikované v spolupráci s našimi partnermi ako miesta, kde je okrem vozidiel aj zvýšená frekvencia cyklistov. Pri zastavení policajného hliadkov vodič alebo cyklista prejde dýchovou skúškou, vyplní dotazník, ktorý mu odprezentuje naše hostesky a takisto dostane informačný leták. Máme teda dve modelové situácie, ktoré sa môžu udiať v prípade, že vodiči a cyklisti a policajti teda oni nezistia alkohol v krvi, budú sankcionovaní v zmysle platnej legislatívy a tí, ktorí budú zodpovední, dostanú takú malú odmenu od nás na alkoholické pivo, ktoré bude zabalené v takomto papierovom obale, kde je napísané teda, že alkohol za volant nepatrí a najlepšie je vykúpať si ho vychladené. Ďakujem pekne. Pani Hodnej, ja len pre zaujímavosť, či to máme, kde všade sú tie riadky, máte to v rámci prezentácií, aj vy, 4 riadky sú v Bratislave a v ostatných krajských mestách sú po 2 riadky v Trnave, Trenčíne, Nitre, Žiline, Banskej Bystrici, Prešove a Košiciach, tak to len tak na doplnenie. Ja teraz poprosím teda pána Trošku, ktorý tu zastupuje bezpečnosť cestnej premávky a teda odbor, aby nám povedal niekoľko základných informácií, prečo vlastne vec pristúpil k tomu a aký zmysel to má pre ministerstvo dopravy výstavby regionálneho rozvoja. Dobrý deň. V rámci BCP teda ja môžem za seba povedať, že ja som na BCP necelý rok a rozhodli sme sa, že naštartujeme veľmi veľa podporných aktivít, ktoré budú spolu v súčinnosti s rôznymi ostatnými organizáciami, pretože chápem BCP ako národného koordinátora bezpečnosti, takže pristúpili sme k spolupráci či s policajným zborom, s ministerstvom vnútra, prípadne s ministerstvom školstva alebo ministerstvom zdravotníctva. Mám teda pár slajdov, ktoré vám skôr popíšu tú úlohu cyklistu v cestnej premávke. Ale na to, čo som teraz počul, mi nedá aspoň trochu nadviazať v rámci tých vodičov, ktorí požívajú alkohol na cestách. Sú skupiny vodičov, ktorí sa dajú ovplyvniť nejakou kampaňou, sú skupiny vodičov, ktorých asi nikdy ničím neovplyvníme. A mne sa veľmi páčila myšlienka z minulého týždňa, keď som bol na medzinárodnej konferencii psychológov, kde sme sa zaoberali rôznymi prípadmi zo sveta, ako krajiny pristupujú k takémuto riešeniu problémov. A odznel tam veľmi dobrý nápad alebo veľmi dobrá myšlienka, že tých vodičov, ktorých chytíme za volantom s požitím alkoholu, to je špička ľadovca,
a možno niečo viac nám stále uniká, sú krajiny, ktoré sa zaoberajú myšlienkou, že ak doma človek v rámci domáceho násilia pod vplyvom alkoholu ublíži nejakému členovi rodiny a teda bude to situácia, ktorá bude čuť hlas na polícii, tak tomuto vodičovi bude automaticky odobratý aj vodičský preukaz. Pretože je vysoko pravdepodobné, že keď pod vplyvom alkoholu pácha aj iné priestupky mimocestné premávky, tak má takú kuráž, aby si sadol za volant a robil takéto problémy aj v cestnej premávke. Takže je to len myšlienka, s ktorou sa teda pohrávam aj od minulého týždňa a možno niečo takéto začneme my aspoň v teoretickej hladine analyzovať, či by to malo zmysel aj v rámci našich úprav sa tým zaoberať alebo nie. A druhá možná informácia, ak si pozriete svetovú organizáciu Bloomberg, robila prieskum celého sveta v rámci štátov, kompletne celá zemegula, a aké počty požitia alkoholu sú v jednotlivých štátoch a ktoré sú tie najväčšie a ktoré sú tie, alebo ktoré najmenej požívajú alkohol. Mňa celkom prekvapilo teda, keď som zistil, kto je absolútna špička na svete. Slovensko je na 18. mieste a úplne prvých požívaní alkoholu sú kolegovia z Českej republiky. Takže nechcem týmto pádom niečo na nich poukazovať alebo hovoriť. S kolegami v Čechách, keď sme to rozoberali, čím to je spôsobené, alebo kde tá história až siaha v rámci požívania alkoholu, tak mali na to veľmi pekné riešenie alebo citáciu, že víš kolego, tak u nás to všetko začína a končí u sklenky. A rozumieme si, alebo už sa to niekedy prevráca aj za vás. Dobre, v rámci teda mojej prezentácie zvýšenia bezpečnosti cestnej premávky máme dva národné dokumenty, podľa ktorých sa radíme, kde máme zakotvené aj úlohy. To znamená stratégia zvýšenia bezpečnosti cestnej premávky v rámci oddelenia BCPU, kde sú zakotvené úlohy spočívajúce v väčšinou šírení osvety a robenie kampaní. Či už by to bolo zamerané na cyklistov, chodcov, vodičov, mladých vodičov alebo aj seniorov. Všetko sú skupiny, ktoré svojimi kampaňami oslovujeme a kompletný prehľad toho, čo sme spravili, nájdete na našej webovej stránke. Máme ďalej aj národnú stratégiu rozvoja cyklistické dopravy a cykloturistiky v Slovenskej republike, čo je tiež dokument, ktorý popisuje rozvoj cykloturistiky na Slovensku a to, čo sa snaží ministerstvo vytvárať pre či už vyššie územné celky alebo pre obce a mestá, ktoré si môžu takýmto spôsobom tú cykloturistiku do svojich miest viac pritiahnuť. A ja môžem teraz len povedať, že sa nám podarilo za ministerstvo dopravy, alebo teda respektíve ten fond čerpania od 2015 bude pod ministerstvom hospodárstva, ale vyššie územné celky a mesta dostanú k dispozícii nejaký budget v rámci eurofondov, ktorí budú môcť čerpať na podporu cyklistiky a zvýšenia bezpečnosti. Či to využijú už na budovanie infraštruktúry alebo na nejaké osvetové aktivity, už bude na každom jednom subjektu individuálne. Zákony možno, ktoré popisujú chovanie sa cyklistov v cestnej premávke, nebudem bližšie rozoberať, pre informáciu trvá zákon 8.2.2009 a vyhláška 464.2009, ktoré teda popisujú úlohu cyklistov v cestnej premávke, vybavenie bicykla a vybavenie cyklistov v cestnej premávke. Spomenúť teda môžem len to, že je dôležité, aby cyklisti, tak ako chodci, používali reflexné prvky, stále na to tlačíme. Oddelenie BCPU sa snaží vyrábať aj reflexné prvky, ktoré poskytujeme či už základným školám, alebo pri aktivitách ich poskytujeme aj verejnosti, taktiež možno letáky, kde nejakým spôsobom vysvetľujeme aj jednoduchou formou, ako tá výbava bicykla má vyzerať, aké sú možno nejaké základné bezpečnostné prvky. Týchto letákov sme niekoľko tisíc poskytli aj na dnešnú akciu, ktoré teda budú ľuďom poskytované, aby ste teda mohli tiež takouto priateľnou formou viac priblížiť tomu naozaj slovíčku bezpečný cyklista. Môžem teda spomenúť, že ochranná prilba povinná samozrejme pri používaní cyklistov pod 15 rokov, či už mimo obce, alebo v obci cyklistov 15 rokov mimo obce. A tie reflexné prvky, ako som spomenul, asi zachytili ste asi pre nedávno teda nového zákona, pričom sa zniženie viditeľnosti musia používať cyklisti a reflexné prvky v obce mimo obce. Povinná výbava bicykla, to je možno iba zodvolávko na zákon, ktorý som poukázal, takže máme zakotvené presne zákony, ako ten bicykel má vyzerať, ale myslím si, že dnešné vyrábané bicykle už čiastočne aj prevýšujú tú povinnú výbavu, takže asi by som okolo toho zbytočne veľa nerozprával. Z mojej strany možno všetko. Mám tu ešte nejaké veci, ktoré som si chystal trošku naviažiť pre odrevenie toho, čo sme doteraz spravili, takže len pre informáciu ministerstvo dopravy v spolupráci so sekciou železnej dopravy sa snaží v tomto roku spustiť pilotný projekt a dovybaviť prvých 20 železničných staníc aj stojami pre bicykle, pretože sme zistili, že veľa ľudí sa na železničnú stanicu dostane na bicykli a tam ich nemá kde odparkovať.
alebo nemajú tam to kde zaistiť, takže spracovali sme pilotný projekt, ktorý by mal začať v tomto roku a v každom roku potom by mali pribúdať železničné stanice, kde budeme dovybavovať stojany na bicykle. Spustili sme aj kampaň, ktorá teda bola mediálne trochu koordinovaná pod ministerstvom dopravy a tu bolo na bicykli do práce, možno ste ju zachytili. Pán Kľúčka, ktorý tu teda dnes není, je veľký nadšenec a chodí na bicykli takmer 3/4 roka do práce, aby motivoval ostatných kolegov a snaží sa to preniesť aj na verejnosť. Takže ja verím, že aspoň to, čo sme z mediálnej stránky spravili, trochu prispelo k tomu, aby aj ľudia, ktorí do práce väčšinou chodia autom, aspoň raz za čas ten bicykel zobrali a zvýšili tým aj svoj telesný pohyb, ktorý určite nikomu neuškodí. No a máme nejaké nápady z Európy, ktoré taktiež analyzujeme a ktoré by sme radi možno vždy pri nejaké takéto príležitosti alebo pri úpravách zákona predostreli. A to sú také možno dva by som vypichol. Sú v rámci Európy a možno ste videli aj blízko nás, napríklad v Brne, kedy sa jazdné pruhy na určitých miestach, kde je to možné, trochu zúžujú a vyfarbí sa na pravú pruh, ktorý je určený len pre cyklistov, aby to bolo jasne zreteľné. Má to trochu možno aj taký psychologický efekt, že tam, kde je tá vozovka veľmi široká, tak to motivuje vodiča ísť niekedy rýchlejšie. Ako náhle je tá vozovka trochu užšia, tak verím tomu, že bude mať snahu sa chovať bezpečnejšie, aké tam ten cyklista bude, tak tiež by to malo vodičov trochu viac možno skúmiť tú svoju jazdu. A samozrejme aj možno jednu vec, ak ste postreli, tak máme hlavne v Bratislave teda pruhy pre autobusy a pruhy pre osobné auta, kde teda niekedy idú tie pruhy vedľa seba. A momentálna legislatíva spočíva v tom teda, že cyklista by sa v takejto premávke mal pohybovať medzi vozidlom a autobusom, čo tiež teda z hľadiska bezpečnosti nie je asi to úplne najlepšie, čo by pre toho cyklistu mohlo byť. Takže budeme sa snažiť možno trochu presunúť toho cyklistu aj do bus pruhu, aby mohol ísť po krajnici a nefigroval s týmito dvoma prostriedkami. Z mojej strany všetko. Ďakujem. Ďakujem vám pekne. Máme medzi sebou aj cyklistu, už keď sa toľko cyklistov tu spomína. Pán Fejk je cyklokoordinátor za mesto Bratislava. Poprosím niekoľko slov aj jeho. Prišiel inak na bicyklizme. Vážne dámy, vážne páni, ako bolo spomínané, ja som to vyskúšal, ako je to prísť sem na bicykli. Je to aj preto, že cyklodoprava je špecifický spôsob dopravy, ktorý nám pomáha inak znižovať dopravné kolóny, je to zdravšie pre životné prostredie, pre naše telo. A podľa všetkých našich meraní bicykel je najrýchlejší dopravný prostriedok v meste, práve preto, že nemusí stať kolóna. Častokrát naozaj sa dá tým bicyklom prejsť oveľa rýchlejšie. A nehovoriac o tom, že bicykel nezaberá miesto na parkovanie tak ako 100 vozidla. Na jedno parkovacie miesto pre vozidla sa vodí 8 alebo 9 bicyklov. No a samozrejme bicykel si môže dovoliť prakticky každý, pretože cenovo je dostupný. Problémy, keďže bezpečnosť cyklodopravy súvisí aj s narastajúcim objemom dopravy, tak sú viaceré, predovšetkým je to nedostatok cykloinfraštruktúry, ktorá je riešená aj v národnej cyklostratégii, ale riešime ju aj napríklad na lokálnej úrovni. V Bratislave sa cyklodoprave venujeme intenzívne asi 3 roky. Veľmi veľkým problémom aj z hľadiska bezpečnosti, aj z hľadiska infraštruktúry sú križovatky, kde veľmi, veľmi problematicky prechádzajú cyklisti, krížia sa častokrát s chodcami. A to, že neexistuje nejaká podporná infraštruktúra, zase súvisí s parkovaním, to znamená bezpečné ostavenie bicykla, či už to cyklostojany, cykloklietky, prípadne nejaké ďalšie doplnkové veci, ktoré sú vhodné pre cyklistov. My sa boríme s tým, ak chceme, aby cyklisti chodili bezpečne v mestách, tak častokrát narážame na veľký problém, a to je nedostatok priestoru vôbec, preto prichádzame s rôznymi riešeniami, ako aj pán troška spomínal, či už sú cyklopruhy, alebo nejaké cyklopiktokoridory, ktoré môžete vidieť v mestách. Druhá vec je, že častokrát práve vodiči, ktorí sú silnejší na tých autách, tak nechcú veľmi ustupovať tým cyklistom, čo je problém hlavne pri budovaní infraštruktúry. Keby som sa mal zamerať špeciálne na bezpečnosť, tak naozaj, ako keby sme si ešte nezvykli, že existujú na cestách aj cyklisti, a špeciálne cyklisti sú veľkým problémom v mestách, pretože je to úplne iné ako cyklista v inej bežnej premávke mimo miest. A častokrát sa stretávame s tým, že je nízka ohľaduplnosť voči vodičov, nie len aut, ale aj častokrát autobusov, my ako mesto, napríklad hlavné mesto, upozorujeme na to aj v Šuperovej MHD,
ale zároveň sú nedisciplinovaní aj cyklisti a to sa prejavuje tak, že prechádzajú na červenú, že prechádzajú na bicykli po priechode prechodcov, častokrát idú v protismere, do jednosmeriek, tam, kde to nie je povolené, do zákazov jazdu, po trávnikoch. Častokrát v Bratislave sa zaoberáme aj tým, že cyklisti chodia neprimerane rýchlo v pešej zóne. Čiže tých problémov je, myslím, že na všetkých stranách veľmi veľa a preto je potrebné, aby sme nejakým spôsobom sa venovali aj zvýšeniu tej bezpečnosti, takže čo s tým? Tak predovšetkým samozrejme viac cyklotras, ale to nie sú len cyklotrasy, ale aj procyklistické opatrenia. Poviem to len veľmi zjednodušene, tam už naozaj, kde chodí auta rýchlo, treba cyklistov fyzicky oddeliť od zvyšného objemu dopravy, či už osobitnými cyklotrasami alebo nejakými fyzickými zábranami. Tam, kde je trošku nižšia rýchlosť, vieme, povedzme, riešiť to prostredníctvom cyklopruhov, cyklotýchto koridorov a tam, kde chodí auta, napríklad je to v centre mesta, kde chodia pomaly, väčšinou do 30 km za hodinu môže existovať aj zmiešaný pohyb. Vo svojej podstate nemala by sa veľmi odlišovať rýchlosť toho vozidla od rýchlosti cyklistu, vtedy sa ten cyklista cíti relatívne komfortne. A o bezpečnosti križovatiek som hovoril, to je asi najväčším problémom vôbec nejakej dobrej bezpečnosti cyklistov. Ďalšia vec je, že častokrát sa pre cyklistov kladú rôzne bariéry, a to sa samozrejme týka aj chodcov. Pre cyklistov to platí špeciálne, osobitne, pretože aj cyklista chce prejsť plynulo. Asi málo kto z nás by si vedel predstaviť, keby uprostred diaľnice bola lampa napríklad, alebo zvýšený obrubník, alebo prišiel nejaké reklamné zariadenie, asi by sa ani vodičom nechodilo príjemne. Cyklistom sa toto stáva úplne bežne. Tie cyklotrasy častokrát sú dimenzované tak, že tam jednoducho tieto bariéry sú, o nekvalite povrchu nehovoriac. To všetko splýva aj na bezpečnosť. Ďalšia vec je aj to, že máme legislatívu na Slovensku, ktorá umožňuje celoplošné parkovanie vozidiel na chodníkoch. Robí to problém, ale špeciálne, ak je to zmiešaný pohyb cyklistov a chodcov spoločne, robí to problém pre cyklistov, pretože tie auta tam častokrát cúvajú, jazdia po tých chodníkoch, zavádzajú tam a potom zužujú celkový priestor a vôbec to potom tlačí cyklistov a chodcov spolu, čo tiež nie je častokrát nejaké veľmi šťastné riešenie. No a na záver, ak by som mal povedať, že to najdôležitejšie je, že chceme, aby bicykel bol rovnocenný dopravný prostriedok vo všetkým ostatným druhom dopravy. To znamená, že bude mať svoj priestor, tak ako dnes meriame napríklad v Bratislave podiel cyklistickej dopravy v každodennej premávke zhruba na úrovni 2%. Približne 7% obyvateľov jazdí na bicykli aj do práce, a viac ako jedenkrát týždenne. Tak chceme aby mali ten svoj priestor. Jednoducho, aby to bolo rovnocenný spôsob dopravy. No a zmysluplné delenie toho priestoru, či už je to teda pre auta, pre bicykel, pre peších, pretože ten priestor zdieľame len jeden. A môjho pohľadu na záver je taká, kde bez problémov môže teda preskočiť s malým dieťaťom. A takto, keby sme takúto infraštruktúru mali, tak samozrejme aj tá bezpečnosť je výrazne vyššia. Dámy a páni, najvyšší tým cyklistom mi nedá na záver, aby som pár vecí nespomenul z toho nášho úhla pohľadu zo strany tej polície. V dnešnému dňu bolo usmrtených na našich cestách 14 cyklistov. Poviem len 3-4 také prípady. Na auto sa javia ako kuriózne, ale svedčia teda tiež aj o nezodpovednosti, aj o možno nejakých nových fenoménoch, možno aj o tej rýchlosti, ako hovoril tu pán kolega. Lebo spomínaný prípad Bratislava. Cyklista narazil do vozidla, ktoré dodržiavalo predpisy. Zastavilo proste na svetlenej signalizácii, mal červenú, čakalo teda, trvalo to viac než 10 sekúnd a zozadu možno narazil cyklista, ktorý teda tak nešťastne, že zomrel. Mali sme tragický prípad cyklistu, ktorý nevybral zákrutu asi pri veľkej rýchlosti a teda zišiel z vozovky, ale tak nešťastne padol, že sa zabil. Áno. A skutočne kuriózne, tragické prípady, kde sa cyklista s cyklistom zrazil a jeden z nich teda zomrel, druhý sa zranil a posledný pár dní dozadu cyklista s cyklistom.
Áno, na križovatke. To znamená, že musím povedať z mojej praxe, alebo aj z praxe mojich kolegov, že sú také prípady, ktoré sú jedinou. Áno, máme aj také roky, kedy sa také niečo nestalo. A skutočne v tomto pol roku sme ich zaznamenali takých kurióznych, žiaľ, tragických dopravných nehôd, ktoré svedčia o určitej nezodpovednosti, neopatrnosti a tak ďalej. A skutočne tá doba prináša, žiaľ, aj takéto tragické dopravné nehody. Pásov tým cyklistom, s čím sa stretáva polícia, bolo to správne povedané a Bratislava je chronická, by som povedal v tomto, že určite ste si to aj vy všimli, alebo keď ste účastníkmi cestnej premávky, že vidíte motorové vozidlo, tu cyklisti nám jazdia na červenú a skutočne tá polícia má tu plné roky práce a pokutuje takýchto vodičov. Čo je zarážajúce, že ide ten cyklista cez križovatku na červenú, on sa ani nepozerá na tie ostatné cesty, ktoré v tom čase majú vlastne voľný prejazd, čiže signál zelený. A to je skutočne hazard, áno. Samozrejme, už toľko spomínané prípady, teda, že nie je ojedinelé dneska vlastne pristihnúť riadko polície, kde cyklista má na jedno promile a viac a máme aj rekordérov v tomto, že je to aj cez 2 promile a aj pri hranici 3 promile. Takýto cyklista je jednak neschopný riadiť bicykel, áno, alebo byť teda vodičom v cestnej premávke v zmysle definície zákona o cestnej premávke, ale v podstate ohrozuje. Nie je len to, že seba, ako je to vnímané to verejnosťou, to je ten taký negatívny pohľad, ale on skutočne ohrozuje nevinných účastníkov, pretože keď je niekto účastný tragickej dopravnej nehody, je to predsa trauma, aj keď je nevinný pre neho a pre jeho okolie. A ja si myslím na koľko problémov, mesiace vyšetrovania a tak ďalej. Čiže má to negatívny dopad komplexne vlastne na tých účastníkov a v podstate aj na celú spoločnosť. Dovolte mi, aby som ešte doplnil tú štvordňovú akciu. V podstate sme vám ukázali výsledky, z toho sa dá jasne vyčítať, teda, že pokuty a toľko technických prostriedkov, meraní, alkoholu a tak ďalej. Ale spomeniem ešte pár vecí. Polícia zistila niekoľko stoviek závad na komunikáciách, v dopravnom značení, áno. Vykonali policajti, napríklad vykonávali váženie motorových vozidel, musím v kategórii nákladnej dopravy. Kontrolovali sa bezpečnostné pásy tých hromadných dopravných priestupkov. Vykonávali sa aj určité preventívne akcie. Ja ešte poviem, že od začiatku roka, a tento rok je strašne veľa podujatí, či už regionálneho, alebo celoslovenského významu, rôzne cyklistické preteky, rôzne kultúrne podujatia, teraz nám bežia folklórne festivály, Levocká púť a tak ďalej. A na všetkom sa podielajú títo policajti služby dopravnej polície. Ja by som chcel aj poďakovať za tú prácu, ktorú odvádzajú. A neobstojí názor, že policajti, dopravné polícia len dávajú pokuty. Z toho, čo som uviedol a čo je fakt, je to služba, ktorá je veľmi dôležitá v systéme policajného zboru a vykonávajú kus užitočnej práce. Úmyselne nespomínam preventívne aktivity, veď koľko policajtov, desiatky zo služby dopravnej polície pracuje s mladými deťmi v rámci dopravnej výchovy, na školách, dokonca aj predškolských zariadeniach. Čiže zastávam názor, že je to služba, ktorá si zasluhuje úctu v našej spoločnosti, tak je to bežné vo vyspelých štátoch európskeho priestoru. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ešte na záver ku dnešnému dňu zodpovednosti on má jednu takú drobnú čerešničku na torte. A to je to, že ten deň zodpovednosti mohol byť každý deň a poprosím pani prezidentku SZVTS, aby nám doplnila, o čo ide v projekte o Freebike. Takže veľmi stručne na záver, dnes by sme chceli aj prezentovať taký pilotný projekt, ktorý realizuje naše združenie, volá sa o Freebike. Je to novinka a mnohí z vás po následne po tejto tlačovej konferencii budeme veľmi radi a to pozvanie teda ešte potom aj pán moderátor
rozšíri, ak by ste teda sa k nám pridali a prišli do tej prevádzky, ktorú my dnes budeme spúšťať. Jedná sa o pilotnú aktivitu, ktorá je zameraná na zvýšenie zodpovednosti cyklistov. Je to v spolupráci s prevádzkami našich členských spoločností, kde členské spoločnosti, jedná sa o bufety alebo prevádzky všeobecne nazvané, kde členské spoločnosti, členské pivovary predávajú svoje pivo. Chceme tým naplniť ako si naše heslo, ktoré je heslo na dňa zodpovednosti, a to je, že každý deň môže byť vašim dňom zodpovednosti a každý deň na bicykli. V tejto súvislosti vznikol aj kódex zodpovedného cyklistu, ktorý máte v tých balíčkoch, ktoré ste dostali na stole, a vlastne tento kódex informuje a upozorňuje o povinnostiach, ale aj o právach, ktoré cyklista má, ak si sadá za volant, a samozrejme, že za ten volant bicykla by si mal sadať triezvy. Ako už hovorí ten názov Opry bike, nabádame, a samozrejme nechceme mentorovať, ale nabádame spotrebiteľov prostredníctvom prevádzok, kde bude tento kódex zodpovedného cyklistu umiestnený, aby ak sa chystajú konzumovať tento alkoholické pivo, ten alkoholický nápoj, aby jednoducho opreli svoj bicykel, bude v tej prevádzke umiestnený špeciálny stojan, ktorý bude označený logom Opry bike, a aby teda ten bicykel opreli a už nejazdili, ak budú konzumovať to pivo. A samozrejme, dnes budete vidieť pilotnú prevádzku, pilotný projekt, ale tento projekt sa naše členské spoločnosti rozhodli potom rozšíriť aj do iných prevádzok v blízkosti cyklotrás počas letných mesiacov júl, august. Budú to vybrané prevádzky členských spoločností, ktoré si starostlivo vyberú v spolupráci s obchodnými zástupcami a samozrejme s prevádzkarmi. Kde bude umiestnený kódex zodpovedného cyklistu, potom odkazy na web stránku. O tomto projekte budeme informovať aj online. Takisto budú informácie aj, a projekt by sme radi spúšťali alebo prezentovali aj v rámci podujatí členských spoločností. Samozrejme, takisto rátame aj so spoluprácou, s koordináciou našich teda cyklokoordinátorov a partnerov tohto projektu. A súčasťou tohto projektu budú aj takéto pekné vizuálne materiály, ktoré tu aj niektoré mám, takéto šilky, odznaky, edukácie, náramky, ktorými budú vybavené potom prevádzky. Ďakujem veľmi pekne. Prvne, že dám priestor na otázky, dovolím si takú jednu organizačnú poznámku. Po skončení tlačovej konferencie by sme nás radi pozvali na dolnozemskú cestu, kde máme policajnú hliadku, ktorá teda už kontroluje alkohol za volantom vodičov aj cyklistov. Úplne presne myslím, že je umiestnená tak medzi Volkswagenom a benzínovou pumpou, to je Slovnaftom alebo MFV tam. Proste na tej strane, kde je aj bufet, taký ten prvý cyklistický, tak podjazdie tam na dolnozemskej. Ak sú tu záujemcovia, ktorí nemajú motorové vozidlo a chceli by sa tam ísť pozrieť, je taká možnosť, máme tu k dispozícii taký prevoz, takže zhromaždite sa potom dole, pôjdeme spoločnými silami na tú dolnozemskú sa pozrieť. Pán viceprezident policajného zboru sľubuje, že pôjde s nami, dúfam, že pôjde. Nech to máme komplexne. A tam by sme teda chceli pokračovať aj v tom, aby ste videli v teréne aj živých cyklistov, živých šoférov, policajnú hliadku a samozrejme aj prvý oprývali, ktorý nie je shodom okolnosti tam. V tejto chvíli dávam prístup na vaše otázky pre našich hostí. Ja by som sa chcel spýtať Igles Benzineska, pána Trošku, že pred zhruba 30 rokmi existoval taký cyklistický preukaz, že cyklista teraz je hodený do premávky bez toho, aby poznal vlastne tie predpisy. Mal by ich poznať, ale nikto to nekontroluje, alebo nikto nevie, či vie všetky tie predpisy. Podľa keby to bolo tak, že na dopravnom ihrisku deti proste, keď absolvovali určité otázky, dostali cyklistický preukaz, ktorý ich niečo akoby opravňoval viesť bicykel na cestách. Či BCB nerozmýšľa o niečom takom, o zavedení? Pozerám sa na to komplexne, pretože možno na Slovensku je trochu komplikované v tom, že vzdelávanie v dopravných ihriskách rieši ministerstvo školstva, vzdelávanie vodiča rieši ministerstvo dopravy a skúšky na udelenie vodického oprávnenia rieši ministerstvo vnútra. Takže na to, aby sme naše spoločné systémy, si to vyžaduje trochu komplikovanejší proces a zdlhavejší. Chceme zaviesť v prvom rade
čo by bol taký môj osobný cieľ, povinnú účasť detí v detských dopravných ihriskách, pretože dnes na Slovensku nie je povinné, je to len teoretické. To znamená, škole si musí absolvovať nejakú povinnú výbavu a povinnú výuku, ale nemusia ísť na detské dopravné ihrisko, čo osobne pokladám za chybu v rámci Slovenska, pretože už výchova vodiča začína v tomto ranom veku. A na Slovensku máme možno 20 dopravných ihrisk, ktoré sú v dobrom stave a ostatné ten stav nemajú až taký moc dobrý. A keď som si porovnal susedné Česko, tak tam tých dopravných ihrisk majú okolo 176. Takže ja verím, že sa nám podarí nájsť aj v rámci možno nejakých fondov Európskej únie financie na to, aby sme dokázali tie detské ihriska rozšíriť. Potom zaviesť možno takéto niečo komplexne ako systémový prvok, o čom hovoriť. Ale dnes by to bolo niečo iba možno, je to poviem jednoducho také dobrovoľné, čo by nepokrývalo celú časť Slovenska, pretože tie deti by sa tam všetky nevedeli dostaviť. Ale ako myšlenka, ako nápad, stále to aj u nás trochu tak rezonuje, že by sme to chceli zaviesť od toho malého. Ja by som mal tiež otázku na pána viceprezidenta policajného zboru. Niekedy v minulosti bola taká teória, že by vodiči mohli dostávať nejaké alkohol testery priamo do štartovacích kľúčov. A odtedy som vlastne o tom nepočul, že či niečo také sa niekedy do budúcna zvažuje. Viem, že to je drahý projekt, ale ten by asi najviac zabezpečil, že by tí vodiči nesedali za volant s alkoholom v krvi. Takto. Je viacero názorov. Začnem tak v širšom slova zmysle. Ja neviem, kde je tá hranica medzi tým priestupkom a trestným činom. Čo je povolené, čo je to nulová tolerancia. Niekedy sa málo rozlišuje, že u nás je nulová tolerancia legislatívna. Okay? Ale tá medicínska je vlastne tých 0,30 promíra, čo je úplne prirodzené a myslím si, že podobné s viacerými štátmi. Niektoré štáty tu majú 0,5 promíra, tak dále. Teraz, samozrejme, súvislosti s tým požívať, pretože samozrejme ten alkohol je asi pre ľudí, áno, tak vzhľadom na určité okolnosti v rámci toho života občanov sú tie ich príležitosti, kedy to požívanie samozrejme spoločenské a tak ďalej sa deje a všetci sme toho účastní a takmer všetci sme vodiči. Takmer, lebo len tých registrovaných vodičov máme asi 2,5 milióna na počet obyvateľov. Je pochopiteľné, že niekoľko tisíc, ako 100 tisíc vodičov na výjazdy pre vysoký vek a tak ďalej. A v poslednej dobe aj pre tie čísla, čo sme ukazovali, keď si to napočítate v tom grafe, tak je to eliminácia vlastne niekoľko tisícov vlastne takých porušovateľov mimo vedenie motorového vozidla a poprípade mimo vedenie vozidla, pretože aj nemotorového. Áno. A z tohoto dôvodu polícia víta, keď sa dostane tie vaše otázky, akúkoľvek aktivitu. My sme pripravení jednak pomôcť, ale aj spolupracovať. Či už je to nejakom rámci nového moderného technického vybavenia, vidíte, že tie správy sú, hlavne teda z tých vyspelých štátov, že Nemci posledne v dobe mali taký zámer, že do nových vozidiel proste budú eliminovať, pokiaľ technické zariadenie zachytí nejaké výpary etanolu, áno, vdychu toho vodiča proste nedojde k naštartovaniu, po prípade sú rôzne veci, aj tie jednorázové alkotestery a tak ďalej. Tá otázka je dobrá. Ona by skôr možno smerovala, aké sú možnosti v rámci DCEP. To je dôležité, pretože na tom participuje nielen ministerstvo vnútra, ale teda prierezov Polhravia z rezortov, boli tu aj niektoré spomínané. Aké sú tam finančné možnosti, či v rámci nejakých preventívnych akcií a tak ďalej. Dobrá otázka. Považujem to aj pre nás za určitú inšpiráciu, aby sme dali hlavy dohromady a niečo vlastne možno aj ponúkli do verejnosti na nejaké riešenie. Samozrejme, všetko sa to odvíja od možností a od finančných prostriedkov. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Máme nejaké ďalšie otázky? Václavík Altoša. Ja by som dal najskôr takú akademickú otázku. Čím to je, že v Rakúsku je podstatne vyššia morálka disciplína na cestách ako u nás? Keď zostanem pri bicyklovaní, často chodím po cestách rakúskych, rakúsky šofér vás predbehne do proti smeru. Čiže celý váš pruh vám nechá na jazdu na bicykli. Z 10 hral, keď sa nájde 1-2 so slovenskou značkou,
tak každý jeden vás ofúkne tak, že keď takto vystrčil ruku, tak ju musí. Čiže teraz otázka na pána viceprezidenta, či by u nás nestalo za to, uvedomujem si, že je to drahý projekt z vrtulníka, ale proste urobiť akciu nie na 2-3 dní alebo na týždeň, ale treba známe si systematicky vrtulníkom mapovať situáciu. A ja viem, že vy to viete, ja som žasol, keď išlo nákladné auto v ľavom pruhu od Piešťan až do Beckova, v ľavom pruhu, za ním kolom. Keď autobus išiel v strednom pruhu od Senca do Trnavy, alebo teda, jak spomínam tých cyklistov, že kamión predbieha cyklistu a nenechá mu ani 20-30. Ostatná otázka, či sa dá s týmto vrtulníkom urobiť takáto dôsledná akcia, aby tá disciplína už konečne začala aj u nás. Ďakujem pekne. A ja sa pokúsim odpovedať, keď to bola taká otázka v uvesených rovinách, ale tak, aby sa nás uspokojil. To je jedna časť toho problému, ktorý by sa mal riešiť, pretože niekedy to možno my tak nevnímame, alebo to necítime v tom našom prostredí, ale aj Rakúsko ja považujem za vyspelý štát, aj na tomto úseku, nie len iných, samozrejme. Ale aj trošku na západ treba ísť, lebo my ako policajti tie sa otáčame do tých štátov, nevymýšľame s prepáčením kolesa, ktoré sú vymyslené, ale to, čo je dobré, sa snažíme nejak zapracovať do tých našich postupov, systémov, možno taktik a tak ďalej, a aby sme, samozrejme podľa možností, ktoré máme, príkladom je toho, napríklad využívanie viac technológií v tých našich vozidlách. Ja len dopoviem vo vzťahu k tomu, malo kedy vnímame to, že tieto štáty využívajú inštitút objektívnej zodpovednosti v integrovanom systéme. Čo to znamená? Také najnovšie, dávam príklad, aby som nehovoril o Rakúsku, lebo nemajú všetky úseky, ale tie dôležité majú. Ale Taliansko, Holandsko, Belgicko, kde to funguje už takmer 10 rokov, je tu riaditeľ odboru dopravnej policie, pán Migrantár, ktorý tam niekoľkokrát bol aj na služobnej ceste a teda mal rokovanie v určitej problematike. Dokonca oni po statickom nejakom rozmiestnení tých technických prostriedkov majú po tých skúsenostiach zistili, že majú, nie je to celkom až tak dokonalé, idú do kombinovaného systému. To znamená pohyblivé vozidlá, variabilné, alebo technické zariadenia v tých vozidlách, v kombinácii so stacionármi a tak ďalej, pretože sú operatívnejšie. A v podstate niečo podobné sa teda chystá budovať u nás, áno? Čo je jedna rovina, ktorá by odstránila presne to, alebo tú časť tej otázky, nesprávny spôsob jazdy. Možno ste si všimli, alebo si všimnete v tej našej prezentácii, že sú tam aj takéto priestupky zistené. A to sú presne to, na čo sa tí policajti zameriavali, hlavne teda zo služby dopravnej polície, to sú tie bezdôvodné jazdy v ľavom jazdnom pruhu, mimo obce, to dotýkam, ktoré v obci to máme dovolené v zmysle zákona. A potom aj už tam niekedy aj tak slengov hovoria na tom úseku Trnava, Bratislava, na tej diaľnici, že sú to tzv. Niektorí nadávajú do lavičiarov, že jazdia v ľavom pruhu a niektorí vyslovene sú tí stredoví, ktorí ide bez ohľadu na to, či vľavo je voľno, nie je voľno a proste traumatizujú tých ostatných vodičov. A sme na to, všetci sme na to citliví. Ale tá najpodstatnejšia vec, a tá sa nedá nahradiť ani technickými zariadeniami, ani modernou technikou, chýba nám kontinuálna dopravná výchova, ja si dovolím povedať celoživotná, pretože tá doprava v tom legislatívnom rámci a v tom technickom vývoji sa nemení, alebo nie je budovaná na nejaké len krátke obdobie. Technický pokrok je tak veľký, na vodiča, keď sa zamyslíme nad tým, však každý sme vodič nejaký, áno, tak čo nám ja vplyv? Samozrejme, iná sa správa, keď je znižená viditeľnosť, to znamená v tomto období dážď, búrka a tak ďalej, áno. A teraz iná sa správa, keď idem po dobre vyznačenej ceste, po kvalitnom povrchu, iná sa správa, keď je zlá cesta, čo ja si prípad Slovenskej republiky, nechcem to tak teraz s odľahčením to hovorím, ale tie cesty naše nie sú všetky dobré a tak ďalej. Čiže to sú tie vonkajšie faktory, ktoré na mňa vplývajú. A to potom sú tie vnútorné. A tie vnútorné sú veľmi dôležité. Aké vedomosti mám? Čo viem?
z tých predpisov. Aké mám návyky, koľko mám objazdené, áno, nejakú prax. Aké, na akom aute idem, alebo na akom motocykli, aké má technické vybavenie, štvorkolka, auto je oveľa bezpečnejšie, však to vieme, ako bežné vozidlo, ktoré nemá náhľad všetkých štyrokolíc. A v tomto patria potom aj určité moderné prvky, ktoré to vozidlo má, a v tejto dobe je to veľmi aktuálne, to je tá výroba ide dopredu, a uľahčuje to tomu vodičovi viac si všímať. Veľmi dôležitá vec je, aby ten vodič mal dostatok informácií. To sa teraz pracuje celospoločensky o komplexnom takom informačnom systéme, ktorý by tomu vodičovi operatívne dával informácie priamo pri jazde. Či už cez navigáciu alebo iné technické zariadenie, vyznačí vám, dokáže vám, takto to funguje v tých štátoch, vyznačí vám obchádzku napríklad. Vieme, koľko nervozity je teraz, bo cesta je, lebo máme niekoľko desiatok trvalých obmedzení po našich komunikáciách. Či už sú to diaľnice, rýchlostné cesty, alebo cesty všetkých kategórií, áno? A ja viem, jak je to, a hlavne v tých dopravných špičkách, sám si to niekedy zažijem, aj vyskúšam, že to zdržanie je niekoľko desiatok minút, niekedy aj hodín. Áno, tak je to. Potom máme veľmi zlú technickú prejazdnosť. Ja spomeniem prípad 1/18. Bolo to ešte pred tou akciou. Nie, počas tej akcie sa to stalo. To je vlastne cesta Žilina a Vrútky, všeobecne známe. No v tých dopravných špičkách ani, už pomaly ani nie len v dopravných špičkách, tak spravidla už v popoludňaších hodinách dochádza k takému zahusteniu dopravy. Tá technická prejazdnosť je taká, aká je, áno. Jednoducho viac vozidel kapacitne tá cesta asi neznesie. No stal sa tam taký kuriózny prípad, kedy vlastne vodiči ostali v kolóne, a teda niekoľko kilometrovej, a hlásili nášmu operačnému stredisku dopravnú nehodu. No, samozrejme, že ten operačný veľmi ducha prítomný operatívne vyrozumel hliadky, hlavne motoviadky, lebo v takomto období, keď je tam taká dopravná hliadka, s vozidlom ani policajti majú problém, nie je to ešte sanitka, čo je niekedy aj možno nebezpečné, hej. Ale na tých motocykloch teda prišli tam a môžem vám povedať, že pri tom posúvaní a nejakom čakaní jeden ten vodič v kamione zaspal. Stalo sa to, je to fakt, a môžem povedať, že na tomto úseku už tretíkrát. Okay? Čiže ten vodič, môžeme len skúmať, čo je dôvodom. Či nie je dostatočne oddychnutý, alebo teda to nejak tak podcenil, alebo to, čo čítal, ho to potom prikrylo a teda zaspal, aj tak to bolo asi. A za nimi disciplinovane teda stálo niekoľko sto vodičov a teda samozrejme sa domáhali a nám sa možno až nekútalo, že teda čo robí polícia, áno. Čiže aj žiaľ pri tom všetkom, alebo tej ťažkej priechodnosti sa stávajú aj takéto prípady, ale keď to všetko zhrnie, veľmi dôležitá je vlastne sú tie vnútorné faktory. Aké schopnosti ako vodič mám, čo som sa naučil a podľa toho sa aj správa. Tie návyky sú veľmi dôležité. A ešte snáď jednu skupinu spomenie, nám sa to pohybuje okolo 40% teraz tých usmrtených osôb z tých slabších kategórií. Mal som taký dotaz mailový ani jeden, teda, že som nazval motocyklistov, akože sú slabšie kategórie, oni sa teda cítia silní, že oni sú nie akože slabšie kategórie. Mal som na mysli presne to, aké bezpečnostné prvky ten motocyklista má. Nemá žiadne, áno? Jednoducho na tom motocykli nemá airbag, nemá nič, čo my ostatní teda už bežne v tých vozidlách máme, pokiaľ nemáme nejaké 30-ročné vozidlo. Máme zádržné systémy, bezpečnostné pásy a ďalšiu vymoženosť, samozrejme kvalitné brzdy u tých novších typov. No ale táto skupina, čiže motocyklisti, chodci a bicyklisti, 40% takmer je z tých usmrtených osôb z toho čísla 128. A to je veľmi výrazný, by som povedal aj nepomer, vzhľadom na to, čo sa pohybuje v cestnej prehľadne. Čiže toto je tá kategória, ktorá jednak si zasluhuje ohľaduplnosť zo strany tých vodičov motorových vozidiel, všetkých druhov, ale na druhej strane aj, myslím si, že teraz máme v uliciach takú generáciu, ktorá neprešla tou štandardnou dopravnou dlhodobejšou výchovou. A preto nadviažem
už len rozprávam na pána kolegu, toto je podľa mňa cesta, ktorá je bežná v týchto vyspelých štátoch. Tam to takto funguje, samozrejme od predškolského veku až do dospelosti, aby som povedal, že aj počas dospelosti, veď v školičníku, to je vzdelávanie asi pre dospelých. A ja som veľmi rád, že sa to pomaly rozvíja aj u nás a odporúčam každému, ja sa priznám, teda seba kriticky, že tiež som bol veľký hrdina, ale keď som si to vyskúšal na vlastnej koži, a teda na vozidle, ktoré používam aj v rámci služobnej činnosti, a je to štvorkolka, a je to dobrá značka, nebudem to robiť reklamu, ale môžem povedať, že dobrá skúsenosť, od ktorých som veľmi opatrný. Ďakujem vám pekne, pane. Ja len veľmi rýchlo si nadviažem, keďže bolo niečo rozobraté a poukázané. Na základe národnej stratégie, ktorá je odnesená na našej strane, keď si podrete, ministerstvo dopravy má v roku 2014 úlohu zanalyzovať systémy vzdelávania vodičov v rámci celej Európy a porovnať so slovenským systémom a prísť možno s nejakými vylepšeniami a novinkami, takže dnes môžem len povedať, že do dnešného dňa si ministerstvo dopravy zanalyzovalo a takmer všetky štáty Európskej únie, akým sú posúbom prístupom k vzdelávaniu vodičov a pripravujeme celý koncept platformy možno tzv. Celoživotného vzdelávania od detí až teda po dospelých vodičov, ktorý by mal priniesť zvýšenie kvality do procesu výcviku vodičov a samozrejme hlavným cieľom je zníženie odolnosti. Ďakujem vám pekne. Vzhľadom k tomu, že by sme sa mali správať zodpovedne a nemali by sme veľmi dlho vysedávať, ja by som v tejto chvíli prerušil tlačovú konferenciu, aby sme sa mohli obrať na dolnozemskú cestu po dvojici policajnú riadku.